Dobrý deň, som váš antikliman. Zápal očných spojiviek, strata hlasu, nádcha. Všetkým týmto neduhom môžete predísť, ak budete používať stropné chladenie, nie ďakujem, a nie klasickú klimatizáciu. Preto je tu váš antikliman. Náš vyškolený personál vám pomôže bojovať s neduhmi klimatizácie. Takže vaše objednávky prijímame na www.zdravechladenie.sk. Pekne pracujte ďalej a nenechajte sa rušiť. A ja že ma som vysvetlíš tie dôvody alebo niečo. www.zdravechladenie.sk.